Ahojte, pekný podvečer. Ja budem hovoriť o Tinderi a o pevnej vôli. Čo môže mať Tinder spoločne s pevnou vôľou? Všetko, čo vám dnes chcem povedať o pevnej vôli, sa nachádza v tejto krátučkej Tinderovej konverzácii, cez ktorú vás postupne budem prevádzať. A tá konverzácia začala touto replikou. Proste neviem dať 10 strán za deň. Jedna strana za hodinu? Strašne som neefektívna. Možno, že neefektivitu poznáte. Možno, že si veľakrát poviete, od zajtra začnem cvičiť, od zajtra sa začnem stravovať lepšie, od zajtra sa začnem budiť skoro ráno, príde zajtra a nič sa nezmení. Prečo sa nič nezmení? Prečo drvivá väčšina našich predsavzatí skončí tak, že sa nič nestane? Je to preto, že nechceme dostatočne, alebo je to preto, že nie sme dosť motivovaní, alebo je to preto, že nemáme dostatočne pevnú vôľu? Alebo je to možno preto, že sa práve príliš silno spoliehame na tú našu pevnú vôľu? Čo keby som vám dnes povedal, že existujú nástroje, veľmi jednoduché nástroje, ktoré každý z vás vládne, ktoré vám dokážu pomôcť ráno skoro vstávať, lepšie sa stravovať a začať cvičiť, keď si to zaumienite. Ale zabudneme na chvíľočku na pevnú vôľu a chcem vám povedať o jednej exkluzívnej reštaurácii, v ktorej mali problém s prepadnutými rezerváciami. A chcem vám povedať o samovraždách predávkovaním paracetamolom v UK. Táto luxusná reštaurácia mala problém, že ľudia si častokrát spravili rezerváciu, ale neprišli a nedali vedieť. 30% rezervácií takýmto spôsobom prepadlo. A rozmýšľali, čo majú spraviť, lebo samozrejme, čo to znamenalo? Znamenalo to, že iných zákazníkov posielali preč, držali stôl a ušli zisk. A veľmi rýchlo si uvedomili, že v podstate ten jediný moment, keď môžu niečo urobiť, je práve telefonát, ktorý má ten čašník alebo čašnička, keď berie rezerváciu. A rozhodli sa otestovať jednu malinkú zmenu na záver toho telefonátu. Klasicky, ako sa ten čašník, čašnička lúčili, bolo, ak by ste náhodou nemohli prísť, prosím, dajte nám vedieť. Ďakujeme, dovidenia. A rozhodli sa zmeniť túto oznamovaciu vetu za otázku. Ak by ste náhodou nemohli prísť, dali by ste nám vedieť? A počkali na odpoveď tej druhej strany. Nikto nie je taký blbec, že povie nie. Všetci povedali áno. A teraz aký to malo efekt? No efekt to malo úplne neuveriteľný. Tých 30% prepadnutých rezervácií kleslo na 10%. Úplná drobnosť dokázala diametrálne zmeniť správanie ľudí. V 98. v Británii zaviedli novú legislatívu, nový zákon, ktorý upravoval predaj paracetamolu v lekárniach. A ten zákon veľmi jednoducho hovoril, že paracetamol sa už nemôže predávať vo flaštičkách, z ktorých si iba nasypete na dlaň liek a môžete ho zjesť, ale musí sa predávať v takýchto plátoch, z ktorých si každú jednu tabletku musíte vylúpnuť von. Pre ľudí, ktorí sa rozhodnú, že si chcú zobrať život tým, že sa predávkujú, keď sa nad tým zamyslíme, tak by to veľa meniť nemalo. No, nepôjdem do jednej lekárne, kde si kúpim fľaštičku, ale pôjdem do troch lekárne, kde si kúpim takéto pláty. Ale po pár rokoch od zavedenia tejto novej legislatívy sa pozreli na dáta a zistili niečo úplne zarážajúce. Zistili, že táto malá zmena spôsobila, že počet samovrážd predávkovaním paracetamolom klesol o 43%. A to nemôžeme hovoriť o tom, že tí ľudia by neboli dostatočne motivovaní, že by dostatočne nechceli, keď už sa rozhodli pre takéto fatálne rozhodnutie. Ale malinká zmena, opäť malé brvno, ktoré im hodili pod nohy, dokázalo zmeniť ich správanie. Boli to iba šťastné náhody, ktoré zmenili správanie ľudí, alebo to bolo niečo viac? A ja vám hovorím, že to neboli šťastné náhody, že to boli veľmi presne nadizajnované detaily, ktoré mali za cieľ zmeniť správanie ľudí.
Boli to detaily, ktoré boli navrhnuté s porozumením ľudského podvedomia. A my sa zaoberáme práve ľudským podvedomím. A my sme, ja som pred 2,5 rokmi založil firmu. Napriek tomu, že som vyštudovaný matematik, aj som robil dlhé roky matematiku, ale dostala sa mi už pred veľa rokmi do rúk prvá kniha práve o týchto rôznych podvedomých princípoch, na ktorých funguje naše podvedomie, naše správanie, naše rozhodnutia. A neuveriteľne ma to chytilo za srdce. A potom pred 2,5 rokmi som dal výpoveď, založil som firmu a teraz pomáhame našim klientom meniť správanie, či už je to zákazníkov, zamestnancov alebo kohokoľvek iného. No a tieto dva príklady nám ukázali, ako vieme meniť, alebo ako bolo možné zmeniť správanie iných ľudí. Ale čo je krásne, je, že tieto isté princípy dokážeme použiť na to, aby sme zmenili naše vlastné správanie. Aby sme sa primeli vstávať skoro ráno, aby sme sa primeli a lepšie sa stravovať a viac cvičiť. Tieto poznatky nám pomáhajú prekonať niečo, čo sa nazýva intention-action gap. Čo to znamená, no niečo chcem spraviť, chcem skoro ráno vstávať, ale keď mi ten budík zazvoní, tak jednoducho skoro ráno nevstanem. Čiže to, čo chcem a to, čo robím, potrebujem medzi tým spraviť taký mostík. A ja vám chcem povedať tri príklady, ako som tieto drobnosti aplikoval na seba samého a zmenil som svoje vlastné správanie. Ten prvý príklad je ešte z mojich študentských čias. Som bakalára študoval na Slovensku, čo znamená, že som nemal veľmi vypracované pracovné návyky, nemal som veľmi silnú pevnú vôľu a nebol som veľmi pracovitý. Ale keď som prišiel do Dánska na mastra, tak veľmi rýchlo som prišiel na to, že s mojimi starými návykmi to ďaleko nedotiahnem a prišli skúšky a potreboval som sa fakt učiť. Rozmýšľal som, ako sa prinútim. A vymyslel som si taký spôsob, ktorý bol založený na tom, že naša myseľ v podstate funguje binárne. Čo to znamená? No, znamená to, že ja buď, bude to áno, alebo nie. Čiže ja nedokážem aj trochu pracovať, aj trochu scrollovať Facebook. Nie. Ja buď pracujem, alebo nepracujem. A preto ten môj systém bol, každé ráno som sa zobudil, napísal som si, čo potrebujem spraviť a nielen som si spravil to-do list, to robí každý, ale tie tásky som si dal na konkrétne časy. A ja som si nečasoval iba to, čo musím spraviť, ale časoval som si takisto prestávky. Čiže môj celý deň vyzeral ako školské hodiny a po nich prestávky. A prečo to bolo extrémne dôležité? No preto bolo dôležité, že keď som mal 45-minútový čas na učenie a po 35 minútach prišla závratná chuť dať si Tetris na Facebooku, tak tá moja binárna myseľ povedala, videla svetielko na konci tunela, už len 10 minút, 10 minút sa ešte sústreť a potom budeš mať pauzu. Keby tam tá vidina, to svetielko nebolo, tak by som to nezvládol, lebo moja pevná vôľa by nebola natoľko silná, že by to dokázala ustať. Ten druhý príklad je spred 3 rokov, keď som si doma nainštaloval hrazdu a hovoril som si, že každý deň budem dávať 30 zhybov. Pribúdali mesiace a zhyby nepribúdali. Na hrazde, ale hrazda bola inak výborná vec, lebo som na nej sušil plachty a viseli mi tam košele. Ale stále ma teda škrelo, že do kerova tie zhyby by som predsa len mohol začať dávať. Vymýšľal som rôzne taktiky, že vždy, keď pôjdem do kúpeľne, musím prejsť pod hrazdou, dám si jeden zhyb, nič nefungovalo. A práve vtedy sme pracovali s jedným našim klientom na programe, ktorý mal vybudovať zdravé návyky u pacientov s diabetom. Pripravili sme naozaj veľmi, veľmi premyslený prístup založený na vedeckých poznatkoch. Asi vravím, že okay, tak keď to radíme klientom, tak prečo by som to nemohol vyskúšať aj na seba? A vymyslel som si systém, ktorý ma za 8 týždňov dostal od 0 zhybov za deň na tých 30 zhybov a plus ešte ďalšie cvičenie každé ráno. A mal som z toho dobrý pocit, tešil som sa na to a nerobilo mi to žiaden problém. Ten kľúč, ja vám nejdem teraz vysvetľovať presne, v čom to spočíva, lebo ono je to komplexnejšie, ale ten kľúč bol v tom, že som sa nerozhodol zo dňa na deň začať robiť z 0 na 30.
lebo to naša pevná vôľa nedáva. My si potrebujeme, keď si vytvárame nové návyky, s tým vytvoriť pozitívnu asociáciu. My si potrebujeme na to zvyknúť. A preto, keď aj vy chcete niečo začať nové robiť, tak netreba si tú latku dávať veľmi vysoko. Ja som začal 3 zhyby prvý týždeň. Druhý týždeň to bolo 8 zhybov. Tretí týždeň to bolo 10 zhybov. A takto postupne som sa dostal ďalej a ďalej až na tých 30. A s tým boli spojené rôzne malé odmeny, ten systém bol celkom prepracovaný, ale dostal ma tam, kam som chcel, aby ma dostal. No a ten tretí príklad je práve spojený s ranným vstávaním. Ja mám veľmi rád systém a štruktúru vo veciach, ktoré robím a chcem byť strašne efektívny, tak som si povedal, že začnem skoro ráno vstávať, aby som ešte si mohol čítať nejakú knihu alebo aby som veľa toho stihol. A všetko išlo perfektne, celú noc išlo všetko super, až do momentu, keď mi zazvonil budík. Ešte aj vtedy išlo všetko OK, ale som nevstal. To sa asi aj veľa z vás stáva. A rozmýšľal som, že dokeľu, čo môžem urobiť, aby som prekabátil tú svoju myseľ troška. A tiež jedna teória hovorí, že častokrát ja dokážem dosiahnuť to želané správanie, keď nahradím komplikované správanie, čo znamená v tomto prípade vstať, niečím jednoduchším. Lebo pre mňa, keď mi zazvonil ten budík, prinútiť sa, mať natoľko silnú pevnú vôľu, že spod teplej perinky teraz vyjdem do studeného bytu a mám si zumyť zuby a neviem, čo všetko iné robiť, bola úplne katastrofálna. A preto som si povedal, že vyskúšam niečo takéto. Napustil som si vždy večer pohár studenej vody, ktorý som si dal ku posteli. A teraz, keď mi zazvonil ten budík, tak ja som sa nenútil do toho, aby som vstal, ale ja som sa prinútil do niečoho oveľa jednoduchšieho a to bolo vypiť ten pohár vody. To nebol žiaden problém. Ale tým, keď som vypil ten pohár vody, tak ma to osviežilo a ma to prebralo. A potom vstať z tej postele si nevyžadovalo vôbec také úsilie, ako keby som túto maličkosť, túto drobnosť nespravil. Toto sú všetko maličkosti, ktoré dokáže úplne hocikto. Ale potrebuje mať porozumenie pre to svoje podvedomie. Potrebuje chápať, na základe čoho sa rozhodujeme? Čo ovplyvňuje naše správanie? Čo ovplyvňuje naše rozhodnutia? My sme začali s Tinderom a aj skončíme s Tinderom. Lebo práve ten zbytok konverzácie nám ukáže to, čo by som bol veľmi rád, aby ste si z tohto môjho toľku zobrali. A čiže ja som sa potom spýtal, počul si už o behaviorálnej ekonomii? Lebo práve behaviorálna ekonomia je fascinujúce odvetvie, ktoré sa zaoberá ľudským podvedomím. Je to fascinujúci mix psychológie, sociológie, ekonomie, ktorý skúma rozhodnutia, ktorý skúma správanie, ktorý skúma tie drobnosti, ktoré nás každý Boží deň ovplyvňujú. A práve z behaviorálnej ekonomie vychádzajú všetky tie riešenia, o ktorých som vám ja dnes rozprával, a potom ešte tisícky ďalších, ktoré sa kade-tade po svete robia a prinášajú úžasné výsledky. No a odpoveď bola nie. Ja takéto teórie moc neštudujem a nemám v tom ani prehľad. Riadím sa pevná vôľa všetko z dola, takže jediné, čo aplikujem, je, že sa nútim do veci. A teraz, to, čo by som bol rád, aby ste si z tohto zobrali, sú dve veci. Tá prvá, že behaviorálna ekonomia je niečo, čo keď budete počuť, tak by ste mali spozorniť. Lebo behaviorálna ekonomia sa stáva obrovským trendom vo svete. Siahajú po týchto poznatkoch vlády, siahajú po nich bežní ľudia, siahajú po nich firmy, lebo dokážu veľmi dobre meniť správanie ostatných. A tá druhá vec, ktorú chcem, aby ste si z tohto zobrali, je, že pevná vôľa všetko zdola je blbosť. Pevná vôľa všetko nezdola. Ale my vieme pomôcť tej pevnej vôli. Lebo práve prostredie, v ktorom robíme rozhodnutia, v ktorom sa správame, v ktorom každý deň si stanovujeme tie svoje predsavzatia a potom ich neplníme, toto prostredie dokáže do veľkej miery ovplyvňovať to, čo robíme. A práve behaviorálna ekonomia nám dáva kľúč ako na to. Behaviorálna ekonomia nám ukazuje cestu, ako preniknúť do svojho vlastného podvedomia, ako preniknúť do podvedomia ostatných ľudí, ako môžeme meniť ich správanie, ako môžeme efektívne pomôcť zmeniť naše vlastné správanie.
Ďakujem veľmi pekne.